Nachádzame sa v pamätnej miestnosti Božieho slova biskupa Jana Vojtašáka na biskupskom úrade Spišskej kapituly. Dneska by sme si porozprávali o tom, kto dáva impuls začiatiu kauzy blahorečenia. Okrem už overenej povesti svetosti alebo rozšírenej povesti svetosti medzi ľuďmi alebo povesti mučeníctva alebo povesti zázrakov, hlavnou osobnosťou, ktorá dáva začiatok kauzy, taký hlavný impuls je autor kauzy blahorečenia alebo svetorečenia. Kto môže byť týmto autorom kauzy? Môže byť každý pokrstený, môže byť laik, veriaci, zasvetený, biskup, kňaz, môže to byť aj spoločenstvo veriacich, diecézneho alebo pápežského práva, alebo reholná rodina. Autor kauzy okrem toho, že má zodpovednosť za morálny priebeh kauzy blahorečenia, takisto sa zavezuje aj na finančné krytie výdavkov, ktoré sú spojené s konkrétnou kauzou blahorečenia alebo svetorečenia. Autor kauzy menuje postulátora. Postulátor má mandát od autora a zastupuje vlastne autora kauzy pred cirkevnými autoritami, je motorom kauzy blahorečenia a jemu prislúcha naozaj napomáhať zberať dokumenty a dôkazy a takisto vyjadriť sa k začiatku procesu blahorečenia. Keď sa rozhodne o tom a je dostatok dôkazov na potvrdenie povesti svetosti alebo povesti mučeníctva kandidáta na blahorečenie, tak postulátor sa s oficiálnou žiadosťou obráti na biskupa, do ktorého kompetencie patrí začať konkrétnu kauzu blahorečenia. Jedná sa o biskupa, na území ktorého zomrel kandidát na blahorečenie, alebo jedná sa o biskupa, na území ktorého nastal zázrak na príhovor konkrétneho Božieho sluhu. Tento biskup, keď obdrží oficiálnu žiadosť od postulátora, ktorý koná v mene autora kauzy blahorečenia, má za úlohu konzultovať tento začiatok kauzy blahorečenia s konferenciou biskupov Slovenska. Tu treba zdôrazniť jednu vec, že sa jedná o konzultáciu, nie o súhlas. No a takisto je tu dôležitá konzultácia vlastne zasadenia toho Božieho sluhu do konkrétneho rámca doby, do politického a náboženského života danej krajiny. So súhlasom miestnych biskupov tento kompetentný biskup oboznámi veriacich vedľajších diecéz o začiatí procesu blahorečenia s cieľom, aby sa mohli zozbierať svedectvá ohľadne povesti svetosti alebo povesti mučeníctva a aby sa mohol vykresliť pravdivý a objektívny obraz kandidáta na blahorečenie. Tento kompetentný biskup má povinnosť oboznámiť aj kongregáciu pre kauzy svätých so začiatkom procesu, má uviesť motívy a dôležitosť tohto procesu pre lokálnu cirkev v danej krajine a takisto vypýtať si nihil obstat od kongregácie. To znamená, že kongregácia nemá nič proti kandidátovi na blahorečenie a takisto, že nemá nič proti začiatiu kauzy jeho blahorečenia. Kauza blahorečenia pozostáva z dvoch fáz, z diecéznej fázy a rímskej fázy. Počas diecéznej fázy sa zberajú všetky dokumenty, či už písomné, ktoré napísal spomínaný kandidát na blahorečenie, všetky tlačené aj netlačené dokumenty a zároveň zozbierávajú sa svedectvá osôb, ktoré potvrdzujú povesť svetosti ako mučeníka alebo povesť svetosti ako vyznávača. Úlohou diecéznej fázy je zostavenie archetypu, to znamená všetkých originálnych dokumentov, ktoré sú zapečatené diecézným biskupom a sú uložené v archíve, diecéznom archíve. A vytvorenie dvoch kópií tohto archetypu. Prvý je transkripto, to znamená, že vlastne je to prvá kópia archetypu a potom vytvorenie kópie publike, ktorá sa vlastne používa počas rímskeho procesu a kópiu publiku používa postulátor, rímsky postulátor, ktorý má na starosti viesť rímsku fázu blahorečenia konkrétneho Božieho sluhu. Transkripto je uložený v archíve kongregácie pre kauzy svätých. Keď sa skončí diecézna fáza, tak nastupuje rímska fáza
A táto rímska fáza pozostáva z takých dvoch základných fáz. Je to vlastne fáza štúdia, kedy sa pripravuje pozícia a takisto fáza vyjadrenie sa ku konkrétnej kauze, kde odborníci, teológovia, potom historici a takisto aj členovia kongregácie, biskupi a kardináli sa vyjadrujú k meritu veci. A po ich vyjadrení je vlastne úkon Svätého Otca, ktorý vlastne dekrétom vyhlási a potvrdí, že kandidát na blahorečenie Boží sluha je naozaj skutočným učeníkom alebo skutočným vyznávačom a pridelia mu titul ctihodný.